sa dáva, milí Žiarčania, že sme fašiangy započali a musíme ich aj zakončiť. Zakončia sa dnes a dnes je taký zvláštny dátum, 8. marca, MDŽ. Pamätáte sa na MDŽ voľa kedy? To boli MDŽ a nie teraz. No, ale to, že náznamo sa dáva od kraja do kraja, dievkami, deťom, ženami, chlapom, všetkým Žiarčanom. V mestách a dedinách, vájoch a dolinách, sveté dni fašiangovie chcú sa dnes odberať. A preto načím sa s nimi rozlúčiť. Jak sa patrí na tých gazdov správnych, od domu do domu koledníci chodia, radosť a bujarosť v každom kúte budia. Tancovať treba, nech sa dláška trasie, spievať sa musí, až hrdlo zachrípne. Chlapi, ktorí budú nalezení v krčme, tak budú všetci pochválení a tí, čo budú akože doma nalezení, tak to nie, tak tí budú vyhrešení. Hej, kto nám neotvorí, beda mu prebeda, posmech si vyslúži, hamba mu na kraj sveta. To však pozve koledníkov dnuka, tomu bude chvíľka preveliká. A kto pridá čosi na dobrú poživeň, toho vyklútime, až mu námeň bude. Náznamo sa dáva od kraja do kraja, dievkami, deťom, ženami, chlapom, všetkým Žiarčanom. Spievajte, tancujte, hrajte, až kým polnočná hodina príde. Všetkých pozývame až do polnoci, do tanca. Fašiange Turice, Veľká noc príde, kto nemá kožucha, zima mu bude. Ja nemám, len sa tak trásiem, dajte mi slaniny, nech sa vypásiem. Už je mešec prázdny, peniaze sú fuč, fašiangy nám prešli a nastane post. Fašiangy nám prešli a nastane post. Môžem tu aspoň spredu poponúkať. Nebojte sa, neurobí vám to zlé. Môžete. Čo bolo? Nech sa páči. Kto si neukmadne nemá. Kocu na slanine, poďte ho odohnať a mne kúsok odrezať. Kus ako hus, ere ako dvere, ešte ako klište, om ako dom. Ak sa máte porezať, pôjdem si sám odrezať. A fašiangy